Taliansku ľudia vychádzajú na svoje balkóny a spoločne spievajú piesne. Aj to je spôsob, ako prejaviť súdržnosť, či aspoň sa odreagovať počas izolácie pred koronavírusom. Slováci zase v spoločne dohodnutom čase otvárajú okná svojich bytov, či vychádzajú na balkóny a spoločne tlieskajú svojim hrdinom. Lekárom, hasičom, policajtom, predavačom alebo vodičom. Pred týždňom sme takto sledovali veľký aplauz v Prievidzi a dnes sa spolu pozrieme do Košíc, kde je už v uliciach mesta náš reportér Jozef Kačmári. Ahoj Dodo, dobrý večer, pozdravujeme do Košíc. Ahojte, ja želám pekný večer z Košíc do Bratislavy. Momentálne sa nachádzame na Palárikovej ulici. Tak ako sme sľúbili v úvode relácie, že tu budeme a budeme čakať na reakciu Košičanov, ktorú vyjadria podporu všetkým lekárom, záchranárom a ľuďom jednoducho všetkým, ktorí bojujú s týmto ochorením. Takže ja verím, že o chvíľku na týchto balkónoch uvidíme ľudí a začnú tlieskať. Ja len pripomínam informáciu z Košíc aktuálnu. Aktuálne je identifikovaných 6 pacientov s týmto zákerným ochorením COVID-19. Všetci pacienti sa majú pomerne dobre. Jeden z nich je hospitalizovaný na infekčnom oddelení, ale v zásade čakajú už len na potvrdenie negatívnych testov, aby tohto pacienta prepustili domov a mohli ho vyhlásiť jednoducho za vyliečeného. Ja čakám v tejto chvíli Košičanov, ktorí začnú tlieskať na balkónoch a verím, že ten okamih nastane o chvíľku. Takže a teraz to prichádza. Začínajú tlieskať. Jedna strana, Palárikova ulica. Toto sú Košice. Nech sa páči. Ja poprosím, aby ten aplauz bol silnejší. Naozaj ľudia tlieskajú. Tí, ktorí sa boja ísť na balkón, alebo ten balkón nemajú, tak tlieskajú spoza okien. Toto sú Košičania a Košičania vyjadrujú podporu všetkým záchranárom, lekárom, vodičom. A všetci veríme, že to zákerné ochorenie spolu porazíme. Dámy a páni, naozaj zimomriavky. Po takomto aplauze veríme, že takto súdržné bude celé Slovensko, ako sú Košičania na Palárikovej ulici teraz. Ja verím tomu, že nielen na Palárikovej ulici, ale tlieskajú na Furči, KVPčku, terase a ostatných košických mestských častiach. A veríme, že to všetci tí, ktorí bojujú s chorobou, ktorí vystavujú jednoducho svoj život na pospas osudu, pretože prichádzajú s chorými pacientmi do styku, to počujú a cítia a budú za nás bojovať. Z okien počuť výkriky ďakujeme. A my ďakujeme Košičanom, že toto, takýto odkaz poslali záchranárom, lekárom a všetkým tým, ktorí sa teraz o nás budú starať a ktorí budú bojovať preto, aby nás neochorelo čím viac. Ja ďakujem Košiciam a týmto sa lúčime. Pekný večer. A veľa šťastia Slovensku. Pridávame sa aj my. Ďakujeme, Dodo. A my pokračujeme ďalej.